Čaute a vítajte pri mojom ďalšom videu na ako si dať do GTA San Andreas skin auta alebo lietadla alebo lodi. Takže prvá vec, ktorú si urobíme je, že zapneme internetový prehľadávač hociakých modelových firiem napríklad. Tak už sa mi to zaplo a napíšeme si do tu hore gta.cz rozkliknite si GTA San Andreas. No, tak a nájdete si prečo mi to tak seká? Nájdete si napríklad, čo ja viem, tu máte modely, ste môžete dať modely aut, kol, letadel, lodí, motoriek, vlakov a tramvají. Ja dám letadiel, keďže už som si vybral jedno lietadlo, dám podľa počtu stažení. A také druhé, to zamením za helikopteru, keďže UFO to je. Ty vole, čo sa stalo? Počkajte, vyberem UFO, potom zapnem. Takže už som to našiel. Volá sa to Bob Lazar UFO. Kliknete si na download, ako vždycky. No, download, dáte download. Lazar zip. Dáte pokračovať, stiahuje sa. Moment. No, takže teraz kontrola na prítomnosť vírusov. Rýchlo stiahni sa. Dobre. Hop. Idem asi. Čakáš, že nazviem internet. Tento počítač. Proste si to otvoríte a ja sa ozvem, keď to otvorím. Čiže otvoril som to a máme tu GTA cez Readme, tam píše len taký tam píše, že ako sa to otvára, že tento súbor bol stiahnutý zo stránky tohto a ak ste to stiahli z takej ináč, tak to ohlaste, my sme to stiahovali. Takže to si tu zoberieme, tieto tu s parou, dáme na plochu s parou DFF a TXD, dáme to tu, teraz to zavrieme a dáme tento počítač, rýchlo misni disk D. Nie, počkajte, ešte ne. Takže ešte raz pôjdete na internet, ja stopnem a dám vám vedieť potom. Takže som späť a už mám aj GTA sa a dajte si zase download, dáte programy. Tuto máte ako také blbosti, car installer a také blbosti a dajte si trojku. Alebo proste musíte z toho stade proste, myslím, že je to tu GGMIMI. Počkajte, nájdem GGMM a potom. Tak, už som to našiel a je to v dvojke. GTA Mod Management verze. Je to GGMM. Download. A viete, že toľko natáčam. Musím vedieť, že možno natáčam len 10 minút. To je lepšie. Ja ma to vyplatí každá noc. Počkajte, download. Stiahnem to, otvorím. Kontrola na prítomnosť vírusov zase. Zase si to otvoríte. Stopnem, ozvem sa. Čiže otvorilo sa to, dáte si zase GMM v tom súbore. Máte GGMM, GGMTXD. Vyštarte tento počítač. Počkajte. Myslím disk D. Myslím. Tak je to v pohode. GTA San Andreas. Dáte to do súboru
serveru, kde som Andreas, takže kompletne všetko stade zoberiete a skopírujete do Grand Theft Auto. Zabri sa. Moment. No dobre. Máte tu GMM. Dopnite si na GMM, to je taká vec. No, rýchlo. Stop, neviem, a keď sa to zapne, tak. Konečne sa mi toto konečne sa mi to otvorilo. Chcel povedať otrželo. No, takže vidíte, tu máte všetky auta, Buffalo, také. No a tu môžete vyhľadať každé jedno auto v GTA tu je. Tu máte aj zbranie, výpon, armor, brnenie, jetpack, také veci. A keď si to chcete niečo nahradiť, tak. A moja vec, ktorú chcem nahradiť, sa volá Hunter a dáte installer, manual mod installer, DFF model, vyhľadať. A tu dáte plochu, kde to máte, dáte Sparrow, DFF, počkať. To ešte premenujte to. X-ko. Tak normálne vyberiete, premenujete to. Nepremenujte. Počkajte chvíľu. Takže som späť a mám premenovať. Premenujte si to všetko na to, čo chcete. Napríklad nie, to je Hunter. Hunter. Toto premenovať. Hunter. No. Teraz je toto základná installer. Manual mod installer. DFF mod. Hunter, DFF. Dáte TX do textúr teraz. A zase Hunter, ale TXD už. A dáte install. No, ide čo mne to nejde, počkať, no. Pár vecí sa tu naskakalo a zase dom. A je tu UFO! Ty vole, prečo to UFO, prečo biela? Hunter. No tak je to biele UFO, no. A skúšku, všetci vieme, že to funguje. Vidíte, že ja som si dal Patriot. Skúšku nebudem robiť, lebo všetci vieme, že mi GTA strašne seká, keď natáčam video. Ďalšie video bude možno na Mine-Imator a možno budem točiť aj na Bad Piggies, alebo proste niečo vymyslím, takže zatiaľ čau. Ale nie, opakujem po Govi, čus.